Aby. Ja mám jedného uja a on je strašne vtipný, ale raz bol v nemocnici, ležal a už sa strašne nudil a prišli, to sú praktikantky sa to povie, keď tie mladé, vždy, keď čo ešte... praktikantky, áno, proste prišli mladé baby, čo sa učia za sestričky a on na nich chcel zapôsobiť, tak si tak rozopol košelu a hovorí... Dievčatá, znáce, co ja to tu mám? Tak sa prehrábal v tej chlpatej hrudi. Oni, že neujú, co tam máce? On, to páša pre vašo kozičky. Veľký romantik.